Viete kde? Predávajú balsam na dušu. Oheň v krbe vašej drevenice, nebeský pokoj, panenská príroda, raj turistiky a cyklistiky, lyžiarsky vlek pod kopcom, národné parky. Viete, kde predávajú takýto balzám na dušu? Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie. Poďte, ukážem vám, kde takýto balzám na dušu možno kúpiť. Chalupa, ktorú vám chcem predstaviť, sa nachádza v Bachledovej doline, v pôvodnej ešte zachovalej tatranskej prírode v doline medzi Belianskými Tatrami, Jezerskom či Pieninami a Spiskom Agurov. Myslím si, že toto hovorí samo za seba. Vokolo samé kopce, raj turistiky, lyžiarske vleky sú pod susednými kopcami a do akvaparkov na bobovú a tubingovú dráhu to máte náskok. Táto drevenica je konštruovaná z poctivých gulatinových prviem s vynikajúcimi teploizolačnými vlastnosťami, takže zakúrite v krúbových kachliach a teplo sa vám rozleje po celom dome. K dispozícii máte 5 izieb, obývačku, kuchyňu s jedalenským kútom. Na dvoch poschodiach, teda pokojne sa tam ubytujete aj dve štvorčlenné rodiny, ak je potreba. Táto chalupa je vybavená centrálnym vykurovaním, alarmom a inými doplnkami, skrátka kompletne zariadená a vybavená. Jednoducho si tento balzám na dušu kúpite a užívate si ho tak, ako je. Vonku je pre vás nachystaný záhradný altánok s hojdacou lavičkou, aby vašej pohode naozaj nič nechýbalo a vašu kávu si určite vychutnáte na drevenom ganku medzi muškatmi s pohľadom na pasúce sa ovečky. Tak čo poviete? Chcete si zaobstarať balzám na dušu aj vy? Neváhajte a zavolajte mi a ja vám tento balzám rád ukážem aj naživo.